Brothers. Aj posledný novembrový víkend bol v Trnave plný športu. Vítajte pri sledovaní našej spravodajskej relácie Šport 7. Šošoni boli cez víkend na cíli Trnavčanov. Na štadióne Antona Malatinského sa objavili skauti z európskych klubov. Dorastenci Spartaka sa s jeseňou rozlúčili víťazne. Andeli stále neurobili posledný krok k tomu, aby spečatili pozíciu jeseného majstra. V sobotu mali doma ideálnu príležitosť získať definitívu v zápase proti Žiline, no Šošoni udelili Spartaku tvrdú lekciu. Trnava vstúpila do zápasu aktívne, no Volešáka v žilinskej bráne neohrozila. Naopak Šošoni udreli už z prvej šance v 12. minúte. V pokutovom území si loptu nechal zobrať Hladík a jeho chybu využil Lukáš Jánošík. Spartak bol po inkasovanom góle aktívny, no nebezpečnejšia bola Žilina. V 36. minúte mohol zvýšiť vedenie Káčer, Andelov podržal Martin Vantruba. Aj vďaka trnavskému brankárovi bol po prvom polčase stav 0-1. V druhom dejstve začali Spartakovci lepšie, no ich snahu uzemnila ďalšia chyba obrany a gól na 2-0 z kopačky Michala Škvárku. Horšie je to, že my sme to nikto nečakali, my sme si, že uhrajú čistú loptu, my sme boli otočení smerom, že ideme hrať dopredu a z toho naraz má Škvárka gól a či Škvárka loptu na nohe a dá gól. A tým pádom my sme mali od začiatku druhého polčasu vstup ako, myslím, že dobrý, že sme mali, boli tam v centre, bol tlak a my dostaneme z toho gól na 2-0. Trnavu mohol do zápasu vrátiť o 4 minúty neskôr Erik Jirka, ktorý Volešáka neprestrelil. Naopak v 75. minúte prišiel ďalší úder v podobe tretieho gólu. Center Juraja Chvátala usmernil za Vantrubov chrbát Samuel Mráz. Andeli mohli v nadstavenom čase zápasu streliť aspoň čestný gól. Lukičovú hlavičku ale fantasticky zlikvidoval Volešák a Yilmaz pri dorážke zbytočne špekuloval. Trnava prehrala so Žilinou jednoznačne 0-3. Chceli sme, bojovali sme, behali sme, takže hráči sú boli dobrí. Určite nám niečo chýba. Opäť sme si nevypracovali gólové šanci. Spartakovci nevyhrali už v treťom po sebe idúcom zápase. Dôvody negatívnej série hľadal kapitán Andelov Lukáš Grešák. Si myslím, že je tam záleží to aj na ako sa hráč koncentruje a ako pracuje celý týždeň, alebo celé dva týždne, alebo možno mesiac, nechcem hovoriť individuálne. Ale možno sa tomu hovorí karma, keď niekto nebude trénovať na 100%, alebo to môžem byť aj ja, neviem, že ja som mal perfektne, ale on sa to vráti pri takýchto potom veciach, ako je toto, čo sa stalo, že im prihráme na 2 góly. Andrej Zvolenský, Spartak TV. Napriek vysokej prehre je Spartak stále prvý a má 37 bodov. Žilina sa vďaka výhre vyhúpla na druhú priečku a za ňou je až trojica 30-bodových celkov v poradí Ružomberok, Slovan a Dunajská Streda. Prvú šestku zatvára Nitra. Na dne tabuľky je stále Senica, no Záhoráci majú fazónu a neprehrali už štvrtý zápas v rade. Na barážovej priečke je napriek remize so Slovanom stále Podbrezová. Zápas Spartaka proti Žiline sledovalo naživo okrem fanúšikov a niekoľko skautov zo zahraničných klubov. Svoje zastúpenie mal na štadióne Antona Malatinského okrem českých špičiek ako Slavia či Sparta aj slávny veľkoklub z Anglicka. Šláger 17. kola Fortuna ligy sledovalo na štadióne Antona Malatinského až 10 skautov z celej Európy. Zatiaľ sa nám nikdy nestalo, čo sa týka nového štadióna, že by sme ich tu mali 10, čo bolo v tomto prípade. No a medzi skautami boli mená takých klubov ako napríklad Manchester City, OSC Lille, Eintracht Frankfurt. Skauti sa na zápas nedostanú len tak. Na to, aby dostali prístup na štadión, je potrebná záruka ich materského klubu. Požiadajú oficiálne mailom, kde teda súčasť mailu je príloha väčšinou podpísaná generálnym manažérom, čiže
podstate sa komunikuje na takejto úrovni. Súboj medzi Spartakom a Žilinou zaujal aj našich severozápadných susedov. Futbalový skaut Petr Bartoníček porovnal úroveň oboch súťaží. No tak musím říct, že Česká liga v této chvíli je určitě kvalitnější. Projevuje se to i třeba na účasti českých klubů v evropských pohárech. V dnešní době my máme tři týmy ve skupině Evropské ligy, z čehož už Plzeň postoupila, Slávě velmi pravděpodobně postoupí. Z hlediska i financí, zázemí, Česká liga dneska kvalitativně určitě vyšší. Napriek početnej návštěve futbalových lovcov talentov ani jeden klub presne nevie, koho skauti počas duelu sledovali. Toto nám nikdy neprezradia, takže nevieme ani odpovedať vlastne, že či boli pozerať našich hráčov, žilinských hráčov, či si prišli pozrieť prostredie, dobrý zápas. Marek Žolnaj a Andrej Zvolenský, Spartak TV. Starší dorastenci Spartaka majú za sebou veľmi náročnú jeseň. Zverenci Michala Gašparíka sa s ňou chceli v poslednom zápase rozlúčiť víťazne. Ich súperom boli rovesníci z Osenice. Spartakovcom vyšiel vstup do posledného jesenného zápasu, pričom domáci v úvodnej štvrťhodine zatlačili Záhorákov do obranej ulity. V 18. minúte sa podarilo Andelom pretaviť územnú prevahu do vedúceho gólu. Na Mihálekov center si nábehol Jakub Sviatko, ktorý sa zblízka nemýlil. O 10 minút prekonal senického brankára krížnou strelou Daniel Dvorák a Trnava viedla po prvom polčase 2-0. Myslím si, že dobre sme vstúpili do zápasu koncentrovane, tak jak sme si povedali v šatni. Vybehli sme na nich, nebali sme sa si aj prihrať, pekne sme kombinovali. Tam sme dbali hlavne na to, aby bola koncentrácia, aby sme vstúpili dobre a organizovane do toho druhého polčasu a aby sme hrali aktívne a snažili sa pridať gól. Domácim vyšiel vstup aj do druhého dejstva a po Kišovej šanci mohlo byť už po zápase. Seničania nebrali varovanie vážne a o malú chvíľu strelil svoj druhý gól v zápase Jakub Sviatko. Spartakovci si pohodlný náskok už postrážili a zvíťazili 3-0. Dal som dva góly, ale nemyslím, že hrdinom by som bol ja. Celý tým sme hrali veľmi dobre. Podľa mňa každý mal nejakú časť na tom víťazstve. Rozdiel medzi týmto zápasom a inými zápasmi bolo v tom, že dali sme druhý gól, pretože tie zápasy predtým boli presne o tom istom. My sme vždy vyhrávali 1-0, mali sme predtým nejaké šance, to bolo aj dneska, že tam dve šance boli, potom sme dali gól. Marian Červenka, Spartak TV. Sobota patrila v mestskej športovej hale mládežníckému futbalovému turnaju. Na palubovke si zmerali sily mladí futbalisti vo veku do 8 rokov. V Trnave sa predstavilo 6 klubov, vrátane jedného celku zo susedných Čiech. Podujatie organizoval Spartak Trnava a medzi pozvanými mužstvami boli zvučné futbalové značky. Pozval som Žilinu, samozrejme Slovan, ako odveky rival nesmie chýbať. Doplnil ich Inter Bratislava, futbalová škola Mareka Hamšika, JUPI, na ktorých som dostal taktiež veľmi dobré odporúčania, že majú kvalitnú prácu s mládežou a jediný zahraničný tým, ktorý prijal našu ponuku, je AC Sparta Praha. Spartak Trnava a rovnako aj Sparta Praha mali prihlásené dve mužstva. Výsledky nehrali žiadnu úlohu. Nevyhlasovali sa najlepšie individuality ani najlepší v celkovom poradí. Ocenení boli pritom všetci. Každé mužstvo získalo na konci turnaja pamätný pohár. Hlavným cieľom tohto turnaja je tá radosť zo samostatnej hry. Góly nie sú dôležité. A myslím, že zatiaľ to prebieha výborne. Ľudia sa na tribúnach bavia, povzbudzujú, deti majú radosť. Samozrejme, porovnávajú sa, ale nám nejde o výsledky, ide o to, aby si zahrali. Mladí futbalisti počas každého zápasu vzorne reprezentovali svoje farby. Nechýbali krásne futbalové akcie, góly či výborné výkony brankárov. Všetkých podporovala hlasitá divácka kulisa. Ja si myslím, že tieto deti to vnímajú ešte viacej. Každé jedno zakričanie v tom pozitívnom zmysle, čiže povzbudenie, myslím, že im dáva viac a viac sebavedomia a je to vidieť aj na ich výkonoch. Aj ich to poháňa, aj keď napríklad teraz mali zápas so Spartakom Trnava dva po sebe a ich burcovalo aj to, že domácich pozbudzovali, takže sú oni na to namotivovaní, poháňa ich to určite. Hlavní aktéri turnaja sa prezentovali aj pred našou kamerou. Koho považujú za futbalový vzor? Cristiano Ronaldo a je, lebo dáva nádherné góly za priamého kopu. Lionel Messi. Robí dobré kľúčky, je rýchly, dávala gólov. Cristiano Ronaldo, že tiež dáva nádherné góly a z diaľky. Patrik Mita, Spartak TV. Ženy Spartaka odohrali cez víkend dohrávku ligového stretnutia so Šaľou, ktoré bolo pred vyše mesiacom kvôli nepriazni počasia v druhom polčase prerušené. Odhodlanie žien Spartaka žiaľ k výhre nestačilo.
Počas prvého polčasu domáceho zápasu sprevádzalo spartakovské ženy zlé počasie. Hneď v druhej minúte využila šancu Mária Markusová a otvorila skóre. Pre silný vietor bol nakoniec zápas prerušený v 52. minúte. Začali sme veľmi nepriaznivých podmienkach, čo sa týka počasia. Dáž, vietor, robili sme, čo sa dalo. Bohužiaľ, mali sme šance, ktoré sme nevyužili. A na vlastnej chybe teda už na začiatku toho polčasu sme hneď inkasovali gól po chybe obrany, ktoré sme bohužiaľ dostali. Druhá časť zápasu sa odohrávala na umelej tráve trnavskej Lokomotívy a začínalo sa za stavu 0-1. V 65. minúte navýšila stav stretnutia Žaneta Horvátová po asistencii Kristýny Zachorecovej. Šeraz víťazila nad Spartakom 2-0. Druhý polčas, boli sme trošku oslabenejšie ako ten prvý. Boli tam určite zmeny v zostave a opäť vyleteli sme na nich. Bola tam snaha zase dať ten gól, len bohužiaľ sa nám to nepodarilo a inkasovali sme druhý gól. Ja verím, že hlavy dole sme nedávali, ale tak to už dopadlo. Spartakovské ženy zápasom s Chemičkami ukončili jesennú časť sezóny a v tabuľke budú zimovať na peknom druhom mieste. Dievčatám som povedal, že to bolo pre nich také vyvrcholenie celej sezóny, ktorá bola naozaj pekná. Aj sme v tých popredných priečkách a Šala je vždy pre nás výzva. Jedná sa o prvoligový klub, ktorý má dlhú históriu a je to náš konkurent, bojí o tú prvú ligu. Sandra Sitarčíková, Spartak TV. Po nedávnych samosprávnych voľbách sa v našom regióne organizovalo ďalšie dôležité hlasovanie. Tentokrát ale malo športový nádych. Oblastný futbalový zväz Trnava spoznal počas volebnej konferencie nových a staronových funkcionárov. Voľby oblastného futbalového zväzu boli tento rok v novej kongresovej hale na Rybníkovej ulici. Predstavitelia zväzu dali tomuto hlasovaniu nový spoločenský rozmer. Zažil som konferencie, kde sa boli hádky, búchaní s dverami a jednoducho urážky. Dnes tá konferencia prebieha krásne. Sme poctení, že príde predseda Západoslovenského futbalového zväzu, hoci je 5 konferencií oblastných futbalových zväzov a on prišiel do Trnavy. Takisto zástupca Slovenského futbalového zväzu. Voľba predsedu oblastného futbalového zväzu musela prebehnúť dvojkolovo, pretože zo 79 pozvaných zástupcov klubov prišlo iba 48. V druhom kole dostal staronový predseda Vladimír Hracho všetkých 48 hlasov. Som rád, že konferencia mi vyslovila dôveru. Nemal som protikandidáta, ale samozrejme nebranil som sa tomu mať protikandidáta. S tým, že ma zvolili, je to pre mňa záväzok, aby som pokračoval v práci, ktorú som prvých 4 rokov načal. Vladimír Hracho bezprostredne po zvolení povedal, čo bude jeho priorita na nasledujúce 4 roky. Toto je moje krédo pre ďalšie 4 roky, že aplikovať tú začiatú prácu hlavne do klubov a rozširovať kluby, ktoré sa budú chcieť starať o dorastenecké mládežnícke družstva. Okrem predsedu zväzu boli zvolení aj členovia výkonného výboru a predsedovia troch odborných komisií. Tajným hlasovaním bola ďalej vybraná petica kandidátov, ktorú ale ešte jedny voľby čakajú. Volia sa delegáti na regionálnu konferenciu, to znamená, že ktorá bude zhruba za mesiac po našej konferencii. V januári, myslím 12. januára, je regionálna konferencia, kde sa musia u nás zvoliť tí zástupcovia, ktorí tam budú voliť. K voľbám do oblastného futbalového zväzu sa vrátime budúci útorok a predstavíme si aj predsedov odborných komisií. Marian Červenka, Spartak TV. Víkendový turnaj odohrali aj v Hrnčerovcach, no tentokrát boli v hlavnej úlohe dievčatá. Futbalistky do 12 rokov si zmerali sily v dvoch skupinách. Turnaj v Hrnčiarovciach bol unikátny tým, že išlo vôbec o prvé halové podujatie dievčat vo vekovej kategórii do 12 rokov. Pre nich není ani riadená súťaž a oni v halách ešte nehrajú riadnu súťaž. Čiže chceli sme si zmerať síly vlastne s celým Slovenskom. Na palubovke sa predstavilo niekoľko šikovných dievčat, medzi nimi aj také, ktoré to môžu v nasledujúcich rokoch dotiahnuť pomerne vysoko. Ak budú naozaj dobre vedené trénermi a hlavne rodičmi ich budú podporovať ďalej, tak môžeme tu hľadať minimálne 5-6 talentov, ktoré v budúcnosti budú určite členkami reprezentačných tímov alebo nášho reprezentačného tímu Slovenska. Na halovom turnaji sa predstavili okrem Spartaka Trnava aj dievčenské týmy z Nových Zámkov, Žiliny, Trenčína a Senice. Nechýbali ani dievčatá, ktoré pricestovali z východného Slovenska. Svoje kluby reprezentovali Prešov a Vranov. Stále tešíme na takéto turnaje čisto dievčenské, pretože väčšinou tie dievčatá hrajú s chlapcami u nás na východe. My hráme takú CFT Akadémiu ligu, takže tešíme sa na takúto konfrontáciu. Kvázi sú to také malé majstrovstvá Slovenska, by som povedal. V nedeľu odohrali zápasy na turnaji a deň predtým si boli Vranovčanky pozrieť zápas medzi Spartakom a Žilinou.
Bol to pre nás zážitok, pretože dievčatá na tom štadióne neboli. Hral vlastne líder proti vlastne majstrovi z minulého ročníka, tak sme sa tešili veľmi a veľmi sme si to užili. Patrik Mita, Spartak TV. Ďakujeme za pozornosť a ďalší Šport 7 je pre vás pripravený už v piatok o 19:30. Dovidenia.